tie, na dneska som mal pripravený ďalší zaujímavý video o Marovi, vydavateľstva firmy Modimio. Je to ruská firma výrobcov modelov. Ide o model Karosa B732 mierky 1:40. Tento typ automobilu alebo autobusu bol vlastne československý výrobok, ktorý sa začal vyrábať vo Vysokej Mýte v roku 1983 a bol vyrábaný v roku 1996. Medzi tým prešiel dvoma modernizáciami, takže tedy boli zmenené buď prevodovky, alebo dostal aj modernejšiu typ motorov. Motory využívali samozrejme 6-palcové dieslové viazacké agregáty, ktoré mohli mať výkon 148,5 kW až do 175 kW. Autobus mal samozrejme 5-stupňovú prevodovku od značky Praga 5P80 alebo Praga 5P115 v závislosti od prvou alebo druhosériovej výroby, do ktorých sa montovalo, alebo podľa výkonu použitého motora. Tento autobus mal štandardné rozmery na túto triedu, meral 11,55 cm, na šírku mal 2,5 m a na výšku 3,20 cm. Pod tú osnú hmotnosť mohol mať 9400 kg až do 10200 kg. Na sedenie v interiéri mal 36 alebo 56 miest a na startie 65 miest. V neskôrších sériových výrobách sa mohli používať, či vlastne využívali aj motory firmy značky Renault, ktorý mohli mať výkon takisto 175 kW. Inak bol B732 zástupcom staršej verzie B731. Boli aj vyhotovené a ďalšie verzie, ako napríklad aj Benzenská alebo klubové prevedenie na mestskú prepravu osôb. Pre bližšie informácie a dôležitejšie veci si môžete dočítať na internete. Inak to boli veľmi spoľahlivé. Na začiatku síce mali niekde svoje chyby, ale inak boli veľmi spoľahlivé autobusy. A nie asi málo z nás, ktorí by nepoznali tieto autobusy, ktoré boli prevádzkové až do roku 2013. U niektorých autobusových prepravcov. Bližšie pozrieme na samotný model, ktorý je v mierke 1:40. Autobus má znázorniť prvú sériovú výrobu z roku 83, ktorý Karosa D5732. Je to vlastne, ako som spomenul, je to mestský autobus a vzhľadom na to, že boli niekoľko kusov dovážaných aj do Ruska, boli pre nás trošku nezvyčajne farovno prevedení bielom a modrom. Samozrejme v niektorých miestach na našom území sa používali aj takéto farebné prevedenie, ale väčšinou boli to bielo-červené, ktoré sa používali v mestskom prevádzke. Takže samotný autobus má naozaj veľmi pekne vypracované predné čelo. Dobre viditeľné sú okrídla, hlavne svetlomety, aj otvory pre nasávanie studeného vzduchu pre hladiča. Spätné zrkadlá sú taktiež dobre spracované. Potom stierače predného skla sú taktiež. Napríklad poznávacia značka vôbec nie je znázornená, len akurát umiestnenie. Potom cez predné sklo je veľmi dobre vidieť do vnútra interiéru, napríklad na ovládače a menšie detaily pri vodičovi, napríklad aj zábradlie pri vstupných dverách,
boku sú taktiež veľmi dobre spracované, celkom pekne prevedená. Škoda, že niektoré nápisy chýbajú na modeli, napríklad ako buď CSAD, alebo napríklad aj nad kolesami nápisy zaťaženie kolies kilopaskalu. Vzadu sú taktiež dobre spracované, sú niektoré veci, detaily. Napríklad škoda, že zadné skupinové svetlo není spriehľadných plastových prevedení, ale sú malované, ale povedzme, že aj není to až tak celkom pravedé. Z tohto stranu sú dobre spracované taktiež, napríklad dvere sú veľmi pekne spracované, samozrejme smerovky, ostatné detaily, ako som spomenul, z tejto strany sú taktiež. Chýba napríklad aj tie nápisy ČSAD alebo výstup, nástup a takéto veci. Ba v interiéri chýbajú ešte niektoré detaily, ktoré nie sú ešte dokonalo spracované alebo vôbec nie sú znázornené. Inak autobus spôsobí veľmi pekným dojmom. Je to vlastne celá karoséria je vlastne zhotovená z plastu. Samozrejme podvozok je zhotovený z kovu, ale má taktiež aj niektoré napríklad plastové detaily, napríklad ako batožinové priestor je z plastu. Na spodku sú vidíte na niektoré ďalšie detaily podvozku, napríklad potom aj spodok motora s olejovou vaňou, povedzme, je celkom dobre znázornená. Takže toľko by bolo o tomto autobuse, ináč je veľmi pekný, je podľa mňa stálo za to kúpiť. Ktorí by mali o to ešte ďalší záujem, tak môžu ešte dokúpiť, keď budú mať možnosť. Inak podľa mňa je to celkom pekný model a zapadá do mojej zbierky. Takže ďakujem, keď pozriete moje video, lajknite, pýtajte sa, môžete pýtať aj na niektoré inéčie veci. Takže do budúceho videa. Dovidenia.